Tak ja by som povedal, že tí z nich, ktorí sú teda, majú to IQ nejaké vyššie, lebo aj takí tam sú, napríklad taký Uhrik nepochybne, alebo aj Kotleba, to možno berú aj ako nástroj, ale väčšina z nich tomu zrejme podľa mňa úprimne verí. Na vlastnej koži som sa presvedčil, že konšpirácia sa môže úspešne šíriť aj v kruhoch ľudí, ktorí sú presvedčení o tom, že sú voči konšpiráciám imuní. Priam by som povedal, že to je jedno z najrizikovejších miest. Čím viac máš emočnú blízkosť k tej téme, ktorej sa konšpirácia týka, tým si náchylnejší na to skočiť. Pokiaľ niečomu nerozumiem, niečo nechápem, som frustrovaný, som v nepohode, potrebujem rýchlu dávku niečoho, čo znie logicky, vyzerá to atraktívne, netreba nad tým premýšľať a funguje to. Keď si máš vybrať Dostojevského román alebo správu, ktorú prečítaš a pochopíš za 3 minúty a ešte aj vizuálne atraktívna, aj ty si vyberieš zrejme pre krátkosť času a nedostatok možností to druhé.